hrali sme veľmi dobre, obrana mi dosť pomohla. Mal som vlastne, väčšina strel bola strašne ľahká, pre mňa nebolo ich ani veľa. Ale nula poteší určite. Som rád, že som to chytil, že mi nezobrali tú nulu v poslednej sekunde. V Doneckom to bolo fakt, bol som zasypaný strelami, bolo to ťažšie, oveľa ťažšie ako teraz. Teraz vlastne sme boli lepší, myslím, že výsledok aj hovorí za všetko. Snažili sa chlapci makať a hlavne tí mladší sme si museli vstúpiť do svedomia, lebo už Ačko je o inom ako juniorka. Ja som zatiaľ spokojný, chytávam si myslím, že dosť na môj vek, som vlastne ani nečakal, tak snažím sa každý zápas si užiť a uvidíme, dokedy tu budem.